Ahojte priatelia, dneska sa nachádzame v meste Žilina a za mnou sa nachádza Centrum voľného času v Žiline, kde roky, rokúce, dlho a úspešne trénuje šachové nádeje Darina Vaneková a my sa dnes pôjdeme pozrieť na jej tréning. Vítam vás, priatelia, v CVČE v Žiline a vedľa mňa sedí pani Darina Vaneková, ktorá je trénerkou mládeže a je mi veľkou cťou, že dneska sa môže s nami podeliť o svoje skúsenosti a o to, ako teda pracuje s deťmi. Takže ešte raz vás vítam a som veľmi rád, že teda nám niečo poviete. No. Ja by som sa teda začal prvou otázkou, čo je z vášho pohľadu cieľom tréningu začiatočníkov? No, v prvom rade potrebujeme naučiť deti sedieť za partiou, pretože deti sú rozlietané, nie sú naučené sa sústrediť na jednu vec. Takže základná vec je sedieť a sledovať, čo sa deje na šachovnici. Hráči, ktorí vyšli od nás a sú už starší, vďačia šachu za to, že vydržia sedieť na vysokej škole 6 hodín na prednáške a dokážu vnímať. To proste, keď nič iné im šach nedá, tak im dá to proste do života, že dokážu vnímať svoje prednášky proste a nie sú unavení po hodine po dvoch ako ostatní, ktorí tie šachy nehrávajú. Koľko je z vášho pohľadu optimálny počet detí, nazvime to v nejakej tréningovej skupine, keď sa bavíme o týchto začiatočníkoch? No, s malými deťmi sa ťažko robí. Treba 2, 3, maximálne 4 deti. Keď je veľa detí, už potom tá pozornosť im uniká, už šťuchajú do seba, hrajú sa, nie je to také zaujímavé. Kdežto, keď si posadíme oproti sebe 2, 3 deti, tak s nimi sa dá robiť, proste ich to baví, aj sa čo si naučia, aj rýchlejšie vidieť ten postup. Ako často trénovať, alebo ako často, aby tie deti mali tréningy? Najideálnejšie je, keď rodičia vedia hrať šachy. Že s nimi zahrajú každý deň jednu partiu proste. Keď nevedia hrať rodičia šachy a príde dieťa raz za týždeň, ten postup vidieť, že proste je pomalší ako u detí, ktorí majú šachy s rodičov. Deti obyčajne chodívajú raz za týždeň na tréningy. Keď ich to začne baviť, tak potom chodia dvakrát, trikrát. Závisí od rodičov, že ako im nastavia čas. Mm-hmm. No, ja som si to všimol, že dneska to bolo naozaj pomerne dosť detí. A moja otázka je, že ako sa vlastne tie najmenšie deti u vás v krúžku objavia? Z začiatku sme chodievali na školy a robili sme si nábor. Ale posledné roky proste už sa dostal tak do povedomia šach v našom meste, že nábor nerobíme a do toho 15. septembra dá sa povedať, že máme naplnené krúžky. Nábor sa začína robiť začiatkom septembra a za tie 2 týždne je to plné. Ako vyzerá nejaká vaša taká štandardná hodina, ako by sme si to mohli predstaviť? No bez mojich pomocníkov, hráčov, ktorí vyšli z našeho klubu, si neviem predstaviť túto prácu. Sama by som ju v žiadnom prípade nezvládla. Deti naučím základné ťahy a potom ich posúvam ďalej hráčom, ktorí s nimi robia. Pretože hráči, ktorí už majú určitú výkonnosť, nemajú toľko trpezlivosti s tými malými deťmi a 10-krát im vysvetľovať to isté. Oni už musia vedieť, mať základy, aby mohli pokračovať ďalej. Vy teda trénujete pomerne už veľa, veľa rokov, ale aj tu v klubovni som si všimol, že sa nachádzajú rôzne pomerne nové knižky, také pre-trénerov. Tak moja otázka je, že odkiaľ, povedzme, čerpáte aj nejakú inšpiráciu na tie tréningy tých detí? No, keď sme začínali zo začiatku, tak knihy neboli. Mm-hmm. Knihy boli ruské, maďarské a anglické, nemecké sem tam.
ale aj tie sa veľmi ťažko zháňali. Teraz je doba úplne iná, dajú sa kúpiť v šachových obchodoch, sa dajú kúpiť a máme hodne kníh aj týchto novších a vyberáme z každej knihy to, čo zrovna potrebujeme, čo sa nám hodí pre deti. Ešte pred pár rokmi sme kupovali v Poľsku knihu, pretože poľštine trochu rozumieme, takže dá sa to. Preložili sme, napísali sme deťom do knižky, že čo majú robiť, ako majú robiť. Vytvorili sme im pracovné listy a s tými robíme. No a my sme tesne pred Vianocami a práve aj keď deti odchádzali, tak som si všimol, že ste im dávali teda nejaké veci na doma. Moja otázka je, aký je váš názor, pohľad a ako pracujete s domácimi úlohami? Ja som toho názoru, že proste aj angličtinu. Keď chce čosi vedieť, tak musí každý deň robiť. Aj šachy nemôže raz za týždeň hodinu a pol. To znamená, že dostanú domácu úlohu, dostanú riešenie voľaké tematických diagramov a chcem, aby každý deň urobili jednu stránku, to znamená 6-8 diagramov. To nie je podľa mňa veľa. Deti majú dosť času. Keď si vyčlenia z toho počítača pol hodinu, tak bez problémov to urobia a môže im to len pomôcť. Následne kontrola týchto vecí. Robíte to vy, alebo oni si to nejak medzi sebou kontrolujú? No, prídu za mňou, a je to moja úloha, okontrolovať im. To je zase čas, navyše, ktoré sa musí ten deťom venovať, pretože oni čakajú a chcú počuť, áno, mám to dobre, alebo tuto si urobil chybu, tuto si to opral. A robíme to takým spôsobom, že deti, keď oni keď donesú a doma to nevedia urobiť, tak si dajú otázník ku jednotlivým diagramom a riešime to tu potom spoločne a vysvetľujeme problémy. A ešte možno posledná otázka k tejto téme, lebo ma to naozaj zaujíma, že je to povinné a čo v prípade, že teda 10 detí dostane tú úlohu, ale donesie ju naspäť, vymyslím si, iba 4 a 6 nedonesú. No nič sa nedieje, proste neurobil. Proste pohrozím im, ale nič ďalej sa nedieje, ale potom nemôžu chcieť napredovať a chodiť na súťaže, keď tí, čo to doma urobili, idú výkonnostne hore a oni ostávajú stáť na mieste. Na to, aby som čosi dosiahol, musím aj čosi urobiť. Čo je pre vás pri tých deťoch dôležité, okrem toho, že sa tu naučia nejaké základy šachu? Čo, povedzme, sledujete u tých detí? No, my sme, by som povedala, taký špecifický klub. Áno. Tu máme deti, dá sa povedať, od 5 rokov do 17, do 18 rokov, ešte dospelých. A dá sa povedať, že okrem extraligy, všetky ligy, čo sú, tak hrajú naši hráči, odchovanci. Že nie sme pozbieraný klub, ale proste sú to naši hráči. A je to aj tým, že treba zrobíme vianočné turnaje len pre našich hráčov. Robíme sústredenia do Chorvátsku, kde ide 40 ľudí s autobusom len našich hráčov proste. V Taliansku sme boli, kde boli, autobus nám nestačil, čo išli ešte aj osobnými autami proste. A tým pádom sa dávajú aj rodičia dokopy a vytvára sa partia. Pretože keď rodiči nepodržia tie deti, tak to nejde. No, ja sa ešte možno pristavím pri tejto téme, lebo zažil som vás teda tiež na nejakých majstrovstvách a tam ste tak akože z fleku povedali, že my sme tu, ja neviem, jedným autobusom alebo dvomi autobusmi. Pre mňa je toto akože fantastické niečo, ale ako to vlastne docieliť, že tie rodičia sa napríklad neboja tie deti pustiť, alebo ako ich presvedčíte, ako to dáte vlastne dokopy? Ono to jaksi funguje od samého začiatku. Mm-hmm. A tým, že sa s rodičmi poznáme, že sa s nimi stretávame, aj na inej báze, nie len na šachovej, takže rodičia mi veria. A vždycky rodičom, keď oné malé deti, keď privedú, že dáte na nich pozor, tak moja odpoveď je, ja sa zavrieť za cudzie deti nedám. Na vaše dieťa dám dvakrát taký pozor ako na svoje. Predstavme si, že som nejaký šachový nadšenec v nejakej dedinke, kde je základná škola a chcel by som otvoriť šachový krúžok, ale neviem ako na to. Čo by ste mi poradili, ako by ste mi poradili, že kde, ako mám začať? V prvom rade ísť za riaditeľom školy a presvedčiť ho, že šach je dobrá vec, že pomôže to aj škole, pomôže to deťom, budú mať výsledky
aby riaditeľ školy dal prvom rade miestnosť. Tie šachy sa dajú pozháňať zo začiatku, že rodičia majú doma, detko má doma, proste popožičiavať. Časom škola má na to peniaze, aby kúpila. Mm-hmm. Len škola potrebuje vidieť, že je o to záujem. A potom na dedine sa lepšie robí, pretože na dedine majú fotbal a dosť. A už ten starosta, keď vidí, že je tam šachový krúžok, tie peniažky nájde. Zoberie tým futbalistom a dá aj šachistom. A keď začnú mať šachisti výsledky, tak zoberie viacej tých peniazí. Takže tam sa lepšie robí ako vo veľkých mestách, pretože vo veľkých mestách hrajú extraligu, fotbal, volejbal, basketbal a len na tieto loptové hry prevažne idú peniaze. Mm-hmm. Na šach ide pomerne málo peniazy, keď to porovnáme. Ja som vždy hovorila, že nech mi dajú plat jedného hokejistu na celý rok pre môj klub, že mi bude stačiť mesačný plat. Čo by mal byť ten hlavný argument, alebo aké mali byť tie hlavné argumenty, že keď dojdem za tým teda riaditeľom školy, on o šachu v živote nepočul, že vlastne čím ho ako keby na začiatku dokážem presvedčiť, že má to nejaký zmysel? No ja si myslím, že každý riaditeľ je rád, keď mu príde rodič a povie, že chce robiť nejaký krúžok. Pretože pedagógovia sú tak vyťažení, že budú len radi, keď ten krúžok bude robiť kdosi druhý. Mm-hmm. Ale vravím, treba výsledky. A keď sú výsledky, ide všetko. Zostaneme ešte chvíľu v téme škola. Mal by podľa vás šach byť učebným predmetom? Áno. Ale napríklad v Žiline nemáme pedagoga, ktorý by vedel na takej úrovni ten šach učiť. Takže neviem, nemáme pána Pechača, ktorý má tých starších žiakov, hej. Ale potrebovali by sme pedagoga, ktorý by s tými najmladšími robil, s prvákmi, s druhákmi, že by sa naučili ťahať figury a potom by sa pokračovalo ďalej. Lebo ja si myslím, že najhoršia robota je s tými najmenšími deťmi. Pretože vypiplete to po štvrtú triedu a odíde do fotbalovej triedy, odíde hrať hokej, odíde hrať proste akože na gymnáziu, odídu proste a tým pádom končia. Čiže minimálne polovička detí, s ktorými robíte celý rok, vám odíde. Však je dobrý proste akože naozaj pre deti, vedia sa sústrediť, vedia predvídať. Deti, ktoré nám sem chodia, aj rodičia nám hovoria, po pol roku už vidieť výsledky, zlepšené výsledky v škole vďaka šachu. Uh-huh. Neviem, či máte skúsenosti, ale aký je, povedzme, váš názor, že či začať so šachmi aj s deťmi v škôlkach už? Alebo v predškolskom veku, tak? No, deti sú rôzne. Niektoré to chytí hneď proste a aj chápu. A niektoré je problém ešte v prvom ročníku, aby chápali základné princípy proste. Mali sme deti štvoročné. Mareka teraz hráva hokej. Hlavná vec, že sme ho vytiahli. A on už v 4 rokoch hrával šach a hral ho pomerne slušne. No ale sú deti, ktoré sú druháci 8-ročné a pomalšie im to ide. Ale zase za 2-3 roky proste naštartujú a dobehnú to všetko. Mm-hmm. Takže toto ťažko povedať, že či škôlke áno alebo nie. Sú deti, ktoré na to majú a ktoré ešte nedozreli na to. Keď teraz budeme hovoriť o tých tréneroch, čo sa venujú naozaj tým, povedzme, najmenším deťom alebo deťom, ktoré sa učia tie základy, aké vlastnosti by podľa vás mal mať dobrý tréner, ktorý sa týmto deťom chce venovať? Trpezlivosť. To bolo veľmi stručné. A posledná otázka, teraz keď nás aj sledujú, alebo sledujete, aj rozmýšľate nad tým, že by ste, povedzme, si chceli vyskúšať, možno viesť tie deti v šachovom krúžku, alebo otvoriť ho. Čo by ste týmto ľuďom, ktorí nás práve sledujú, povedali, alebo možno ich povzbudili, že čo o tejto práce možno očakávať, alebo prečo to vôbec robiť? No, najlepšie je nakontaktovať sa na človeka, ktorý už robí s tými deťmi a vie mu poradiť, že kde začať, s čím začať. Lebo keď sa len tak zoberie, že ja viem hrať šach a idem učiť deti, to nie je všetko. Najlepšie je proste na čo si skúšať, čo už je vymyslené. Hej? Tak ísť za volakým a žiaden šachista, ktorý robí s deťmi, mu nepovie, že nepomôžem ti.
Pretože keď dokáže človek robiť s deťmi a venovať im toľko času, tak rád pomôže aj tomu druhému pri založení kružku alebo klubu alebo oddielu. Ja vám veľmi pekne ďakujem za rozhovor. Pokiaľ sa vám teda páčilo video, určite nám nechajte like alebo dislike, alebo v komentároch zanechajte akúkoľvek otázku, keby ste mali na pani Vanekovú, a určite dopíšeme do komentárov prípadné odpovede. Nezabudnite odoberať náš kanál a ešte raz vám veľmi pekne ďakujem za váš čas a za to, že ste sa podelili s nami o vaše názory a skúsenosti. Ďakujem pekne. Pred XXX rokmi som pomáhala takto Liptovskému Mikulášu. Keď začínal Paolo Sedlaček, tak prišiel aj s oným, aj s Adamčíkom, s Robom. Tu sme sedeli, že ako tú kysúckú školu založiť. Neslušu sme tak robili. Mm-hmm. Janovu Lehotu sme robili tak proste. Akože naozaj sám to nespraví človek. Toľko razy sa potkne, toľko razy dostane po hlave, že a ešte treba proste, keď začne, tak nemôže mať veľké oči, že ty máš toľko. Ja tiež, keď som začínala, tak som mala 2 deti, 3 deti, hej. Mm-hmm. A pomalinky sa to nabaluje, hej. A keď už je potom úspech, hej. Však Jerguč už bol ďalšia varka, čo sme mali proste úspech, lebo každý rok prakticky máme na Európe alebo na svete voľakoho. Však začal to Miškom Koperom a Janom Hlasom, hej. Každý rok tam desi bol. Tak už o to sme sa opierali. Pozri sa, on bol vo Francúzsku, hej. Ten bol v Turecku, ten bol tam proste. A do novín sme písali. Mali proste tie vzory k nejaké. Áno, proste akože ťahanie. Uh-huh. A teraz, keď sem dieťa príde, pozri, to sú šachové poháre. To je odpadávačka. Jej. No a to sú poháre len za družstva. Uh-huh. Hej. Keď vyhrá jednotlivec, to si bere domov. To by neprežili, keby si nezobrali domov.